Jednou z bolestí našich farností je nedostatok animátorov, vedúcich stretnutí pre spoločenstva. Často sa stáva, že ak odíde jeden či dvaja aktívni členovia, stretká sa rozpadnú. Jednou z foriem, ako vychovávať vedúcich spoločenstiev, je formácia mladých v animátorských školách. Tento rok tieto školy jubilujú, slávia 10 rokov existencie. Do jednej z nich na Španej doline sme zavítali našou reportážnou kamerou. Na animátorskú školu som sa prihlásila kvôli tomu, že som sa chcela naučiť, ako hovoriť, hlavne u nás vo farnosti, deťom aj mládeži o Bohu, ale aj kvôli tomu, kvôli sebe, kvôli nejakej vlastnej formácii. Ja keď som prišiel na vysokú školu, tak som zažil jedno skvelé spoločenstvo v Bratislave v Univerzitnom pastoračnom centre. A to ma tak teraz neskôr motivovalo, že ja niečo také, aby som robil a posúval to ďalej, čo som dostal. A myslím, že animátorská škola je skvelé miesto, kde môžem získať nejaké teoretické a praktické skúsenosti. Ja som sa na animátorskú školu prihlásila, lebo som chcela získať také možno vedomosti a informácie o tom, ako správne viesť tie stretká a takisto sa stretnúť s ľuďmi, ktorí pracujú s tými deťmi a mládežou a ako to u nich funguje, vymeniť si tie skúsenosti. K animatorským školám na Slovensku dal impuls svojím spôsobom aj Jan Pavol II, ktorý dával akcie na pastoráciu mládeže a aby mladí boli evangelizátormi mladých. To vlastne animatorské školy vychádzajú z potreby evangelizácie a sprevádzania mladých ľudí. Už mladý človek, ktorý je pobirmovaný, de facto svojím spôsobom je ten, ktorý je povolaný ohlasovať evanjelium. Preto vlastne začalo sa aj na Slovensku s formáciou animátorov, či už to bolo u Salesiánov a potom to prešlo aj do diecéz, kedy diecézy cítili, že potrebujú mladých na formáciu ďalších mladých. Najprv to si robila každá diecéza sama, potom postupne vznikali akési osnovy animátorských škôl, ktoré schválila konferencia biskupov Slovenska. Potom prišla ďalšia reflexia týchto animátorských škôl, kedy v roku 2007 nastalo to, že animátorská škola ako študijný program pre vzdelávanie dospelých bola akreditovaná ministerstvom školstva Slovenskej republiky. Môjmu prihláseniu na animátorskú školu predchádzalo vlastne stretnutie alebo návšteva tohto diecézneho centra. Asi rok predtým som tu bola prvýkrát a zažila som prijatie, zažila som spoločenstvo a zatúžila som po niečom takom, zažiť niečo také častejšie, byť v spoločenstve mladých ľudí. Animátorská škola na Slovensku, keďže vlastne je zjednotené skrze akreditáciu, táto animátorská škola je formácia, trvá 2 roky. Je to 16 víkendov plus týždeň v lete. U nás na Španej doline je prvý rok 10 víkendov, keď je to viac formačné. Kde sa snažíme odovzdať informácie a budovať spoločenstvo. Druhý rok je viac zameraný na prax, kedy mladí aj v rámci farnosti majú si pripraviť projekt a majú ho realizovať a potom na konci druhého roka zhodnotiť. Na úvod vždycky animátorskej školy sú prijímačky, kedy testujeme mladých ľudí, že či sú schopní. A potom samozrejme aj výstupné testy, ktoré nám ukazujú, že nakoľko ten proces výučby bol efektívny. Názov triedny vznikol počas jednej animátorskej školy, kedy chalani a dievčatá počas prechodových skúšok si pripravili slávnostný večierok, kde boli aj ostužkovaní. Čiže bola to kvázi stužková. No a odtedy nazvali vedúcu svojou triednou. Chcem aj byť pre nich takou staršou sestrou alebo dobrou priateľkou pre tých, ktorí tu prichádzajú, aby sme spolu sa zdieľali o tom, čo prežívajú, ako vnímajú práve tento víkend, práve túto tému, ktorú rozoberajú. A rád by som počúval mladých, ktorí sem prídu do rôznych kútov diecézy a tak s nimi zdieľal v tej viere, v tom, že idem s nimi na prechádzku, po obede sa rozprávame, alebo niekedy ako pomocný animátor na programe, keď sú skupinky, tak som s nimi. A tiež samozrejme na spoločných modlitbách, ktoré máme. A dáva mi to tiež veľa, keď môžem byť na časti tých prednášok, alebo tiež spolu s nimi komunikovať o tých veciach. Moc lásky. Tak aktualizovať tie problémy. Tá duchovná, ktorú tiež nazývame platonická láska. Tedy chlapec, dievča, miluje ako duchu. Kole pre animátorov
sa snažíme ponúknuť mladým spoločenstvo, v prvom rade, aby mali zážitok toho, že sú milovaní. Teda vychádzame z ľudskej bázy, potom aby to prešlo do bázy duchovnej, že sú nielen milovaní človekom, ale aj milovaní Bohom. A potom, aby mali toto boli schopní odovzdať. Je dôležité, aby teda najprv cítili prijatie a aby zažili to spoločenstvo, ktoré už vytváral Kristus so svojimi apoštolmi a potom z toho spoločenstva vychádzali k iným. Snažíme sa tým mladým dať základy samozrejme z teológie, základy z psychológie, základy z manažmentu, z didaktiky a z vecí, ktoré potrebujú pre animatorskú činnosť. Ja som sa prihlásila, najprv to bolo také, že som chcela zažiť spoločenstvo. A to sa mi aj podarilo tu zažiť, naozaj spoločenstvo takých úžasných ľudí. A potom aj duchovne rásť a potom to aj využiť vo farnosti. Ale myslím si, že najprv sa človek musí sám dať tak dokopy, aby mohol niečo dozdať. Musí najprv sám načerpať. Mávam u nás stredka s deckami a lepšie sa mi robia tie stredka teraz, keď už viem presnejšie ako na to. Istým spôsobom duchovne rastiem, tým pádom mám čo ďalej odovzdávať. A aj sa učím, ako to povedať tak, aby to pochopili a aby to bolo pre nich dobré. V súčasnosti vediem aj s kamarátom jedno stredko v Univerzitnom pastoračnom centre a naozaj je to veľmi užitočné toto všetko, čo tu získam, čo sa tu dozviem a viem to v praxi použiť. Mojím poslaním je, myslím si, aj pomáhať im učiť ich rásť v zodpovednosti, aby si zodpovedne plnili svoje úlohy. Napríklad aj to, že ich učím odovzdávať domáce úlohy na čas. A tiež snažím sa im pomáhať, aby videli v tom krásu toho, čo prežívajú, to, čo počúvajú, to, čo dostávajú. Že to má pre nich veľký význam, ktorý môžu raz v živote využiť. Myslím si, že veľký dôraz je treba klásť na prijatie a na spoločenstvo, aby tí mladí boli uzdravovaní, lebo cítime, že veľa mladých je zranených práve tým životným štýlom, ktorý žijú, ktorý je častokrát bez hraníc, kedy nerozlišujú medzi zlým a dobrým, tak častokrát sú zraňovaní, takže potrebujeme ich uzdravovať, aby potom ďalej mohli slúžiť a uzdravovať ďalších a privádzať ich ku Kristovi. Ja som neprešla animatorským kurzom, ktorý prebieha tuto na Španej doline, ale pôsobila som ako animátorka u Salesianov. Čiže je to pre mňa nová skúsenosť s týmito ľuďmi, ktorí sem prichádzajú. A je to tiež pre mňa obohatením dozvedieť sa zase niečo nové, niečo viac, čo tu môžu aj tí ostatní počúvať a zažiť. Je to aj pre mňa skúsenosť, nie len pre nich. Čiže spolu sa učíme, spolu hľadáme, spolu objavujeme. Mali sme vo farnosti starších animátorov a potom nastala také prázdno. Momentálne sa zase trošku rozbiehajú stredka. Animátorov v našej farnosti konkrétne som nezažila, ale zažila som ich tu a vo vedľajších farnostiach a mám sa čo učiť tu od tých ľudí, lebo sú tu naozaj takí skvelí ľudia a chcela by som to potom využiť v našej farnosti. Ešte zatiaľ sama nevediem žiadne stredko, ale verím, že po skončení animatorskej školy sa to podarí aj v našej farnosti rozbehnúť.